Čaute, zdravím vás Hademiner. Konečne pri ďalšom videu, strašne som sa na to tešil, bude to informačný vlog. A vzhľadom na to, že som chorý, tak možno budem mať trošku zachrypnutý hlas. Možno budem aj trošku kašľať. No, zrejme trošku dosť. No a je to takáto informačka a chcel by som povedať, že ťažko povedať, či natočím tento týždeň nejaké video, a teda vlog možno. Ale zrejme keby nejaké, tak asi let's play. No a toto, keďže ten minulý let's play má strašnú kvalitu, to bola katastrofa, to som si pozerala až na ten zvuk, ten bol možno že dobrý, ale mal strašnú kvalitu obrazu a nejak sa snažím teraz získať nejaký program alebo nájsť nejaký program, v ktorom by to bolo lepšie. Že vraj Fraps laguje, ale ten si asi sa obstarám Fraps, alebo potom neskôr, ak sa mi Fraps nebude pozdávať, tak Bandicam si kúpim. Zrejme. Ak by ste vedeli nejaký super program, tak mi prosím napíšte do komentov, aký by to mohol byť. No. Takže ku let's playu máme ešte kučo. No, tak ešte by som sa mohol vlastne poďakovať za 15 odberov, je to úplne tak, mne sa to páči. Verím, že takýmto tempom pôjde aj vyššie, možno aj trošku rýchlejším by som nebol naštvatý, keby to bolo trošku rýchlejšie. No a to by bolo asi všetko, takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak napíšte do komentov, čo by som mal zmeniť, ale vlastne na vlogoch neviem, čo mám meniť. Ale určite mi napíšte prosím do komentov nejaký ten program super. No, tak čaute.